A naša starka tak ešte, čo spomínavali, moja starka, čo boli, tak spomínavali, že keď sa z hory vyrábalo pole, lebo pole nebolo, tak si museli z hory vyrábať, tak keď strom odpívili, a to môžete vedieť, ten pen sa nedal hneď zondiať, ten myslel aj 5 rokov vzniť tam, čo bolo, ale keď boli takí chudobní, tak starka vraveli, takto ako boli tieto korene, tak motičkami alebo krampáčom vykopkávali kamenia, si hádali do vedra alebo do čoho a tam si sadili bob, lebo fazulu, aby si mali čo na zimu variť. A tak sa živili. Nie teraz, že si ideme do obchodu a že si kúpime, alebo to. Ale vtedy si len to mali, čo si sami dopestovali a dosť. A to bolo. Alebo keď sa aj krumple nasadili, tak po brázdach sme obsiali, nasadili a keď už dozrel, tak nás poslali mama, vezme si vrecia a stúpajte do malého lonca a bolo pooberať. No keď sme to pooberali, prišli s vozom, zobrali vrecia a doviezli sa to domov, nahalo sa to vo vreckách, alebo na plachty, keď boli aj zelenšie, to sa vysušilo a potom sme to lúpavali a tak a varilo sa.